Milí priatelia, nedávno sudca Kubiš vydal predbežné opatrenie u odvolaného policajného viceprezidenta. Pritom civilný súd nemôže zrušiť neodkladným opatrením personálny rozkaz vydaný policajtovi. Ak to sudca nevie, nemá čo na poste sudcu robiť a musí čeliť disciplinárnemu stíhaniu, ako správne konštatoval Šutaj Eštok. A ak to vie a napriek tomu tak konal, potom musí čeliť trestnému stíhaniu. Šutaj Eštok sa neskôr ospravedlnil sudcovi. Neviem, prečo to urobil. Lebo prešiel jeden deň a už tu má ďalší nezákonný rozsudok od iného sudcu. Od Oberta, ktorý ma v kauze s Esetom nepustil na pojednávanie, lebo som nemal rúško, čiže mi neumožnil prístup k súdu a rozhodol proti mne bez vypočutia, čo je unikát v celej EÚ. A musel som podať odvolanie. Tento sudca v rozhodnutí o návrhu Kubinu, jedného z Čurilovcov, oprel svoj výrok o to, že trestnoprávne obvinenie Čurilovcov bolo spochybnené krajským súdom, ktorý ich pustil z väzby. Pritom krajský súd ani nemohol hodnotiť dôkazy viažúce sa k obvineniu, čiže už tam jeho sudcovia porušili právomoci a Ober už vôbec nemohol a nesmel hodnotiť toto obvinenie v civilnom konaní. V prípravnom konaní dôvodnosť obvinenia môže posudzovať len vyšetrovateľ, dozorujúci prokurátor a konečne generálny prokurátor, lebo disponuje spórom, zásada dominus litis nepustí. To žiaľ nie je len výsledkom posledných rokov, ale výsledkom dlhodobejšej činnosti niektorých politikov, ktorí s osobným motivom zachovania moci iba odkláňali problémy a nešli do konfrontácie s mimovládkami, ktoré sa postupne infiltrovali na ministerstva, ich legislatívne útvary, akademickú pôdu, do verejnoprávnych médií, justičných zložiek, komisií pre výber sudcov a rovno i do senátov správneho súdnictva. Keď som v roku 2009 odišiel z postu ministra spravodlivosti, mimovládky nemali na justíciu žiaden dosah a ani vplyv. Zaviedol som inštitút justičného čakateľa, ktorý hneď zrušila Žitňanská. Odvtedy sa uvoľnili kritériá na kvalifikačnú odbornosť nových sudcov a umožnil sa vstup Sorošovcov i do komisí na výber sudcov. Otvorili sa dvere pre Šeligovcov v talároch a máme výsledky. Vydávajú rozhodnutia na politickú objednávku, i keď nemajú právomoc, alebo sa vyjadrujú dôkazom, hoci to v danej fáze konania nesmú. A nemusia sa báť ani postihu. Kolíkovej našlapnou mínou je najvyšší správny súd, ktorý má práve ich delikty riešiť. Kolíkovej Sorošovské komisie vyberali sudcov na tento súd. Keď Žilinka dal disciplinárny návrh na Lipšica, tak najvyšší správny súd síce nemal inú možnosť, ako ho uznať vinným, avšak nepochopiteľne upustil od trestu. Šeligovci v talároch bez právomoci preto môžu s kľudom vydávať rozhodnutia, lebo ak aj príde k ich stíhaniu, tak Kolíkovou vybraní súdcovia na najvyššom správnom súde ich nepotrestajú. Netreba zabúdať na elektronickú podateľňu, ktorú riadi obsluha z ministerstva. Aj po príchode nového ministra tam ostal starý správca systému, dosadený Kolíkovou. A tak dokáže ľahko prideliť spis nášmu sudcovi. Preto treba prešetriť, či sa tak nestalo, lebo konkrétne podozrenia s prideľovaním spisov Klimentovmu senátu už advokáti vzniesli. Okrem súdnictva sa Sorošovci infiltrovali aj do útvarov pre hybridné hrozby na skoro všetkých ministerstvách. Internetoví špicli, ktorí udávajú občanov za nesprávne názory. V pozícii ministra spravodlivosti som varoval ministra vnútra, aby nepresadzoval opätovné zriadenie špecializovaného trestného súdu po jeho zrušení ústavným súdom. Opäť sa robili kompromisy. A nechali to všetko raz, až kým to nedobehlo i Kaliňáka, ktorý skončil v
v nezákonnej väzbe, kde ho po vykonštruovanom obvinení špeciálnej prokuratúry poslal špecializovaný súd. Až potom konečne uznal, že som mal pravdu. Ak chce nová koalícia tento deep state, slovensky povedané sorošovský hnoj, odstrániť, musí konať absolútne rázne na všetkých úrovniach, lebo inak sa dočkajú ešte toho, že ich ten deep state znova účelovo obvinia, bude ich zatvárať. Buď ich vyčistíte, alebo oni vyčistia vás. Od voličov ste na to dostali jasný mandát. Priestor na kompromis so Sorošovcami nie je. Buď sa presadzujú národnoštátne záujmy občanov Slovenska vo všetkých sférach, alebo sa štát odovzdá cudzím záujmom.